Pilo sa vrátilo znovu. Takže nič sa najväčšie nedalo. No dobre. Ale ešte, ja by som ťa ešte trošku zastavila, predtým ako začneš čítať tieto tvoje paragrafy. Ty si zabudol do toho článku napísať, ešte vlastne ty si tam napísal kadejaké nezmysly, ale si tam zabudol napísať, že predtým všetkým si napadol člena komisie a si ho fyzicky udrel. To si tam čo nenapísal? Tak to ma tu na ulici napadol. A nikto ťa nenapadol? Pokrikoval, že som... Nikto. A ešte si tam napríklad zabudol teraz napísať, že keď ideš okolo tohto človeka, predsedu tejto komisie, neprejdeš okolo neho, aby si vulgárne ho nenazval nejako. No, toto si tam tiež nenapísal. Počúvaj ma, vy máte úplne iný problém. Vy, vaša rodina. Vaša rodina konkrétne. Ja si to myslím a môžeš si o tom myslieť, čo chceš. Vy voláte o pomoc, ale na veľmi zlom mieste. Nie, toto je problém vašej rodiny, to není žiaden iný problém. Pozeraj sa na svoju rodinu. Ja sa pozerám. Vy máte problém, voláte o pomoc, ale na obecnom úrade ju nenájdete. Vy musíte, môj názor je, že vy ju musíte hľadať úplne v inom zariadení. Ja by som ti mohol povedať. V úplne inom. Ja by som ti mohol. Lebo tu bol pokoj v tejto dedine. Ak ste vy sem prišli robiť bordel, tak sa berte a palte. Keď je podľa vás bordel to, že sa pýtame na zákonnosť postupov, tak sme asi nejak... Jaro, ty si... Nie, vy tu nehľadajte problémy. Vy tu nehľadajte, tu sa začalo konečne niečo robiť. V tejto obci sa prebudza a nebudú nám to tu takýto prindusy kaziť. Presne tak. Dobre. No ešte, Jaro, počkaj ešte sekundu, lebo zabudnem. Vyúčtovanie akcií 23, tu máme všetky, aby ľudia, ty to všetko vieš, ak ty si infozákonný máš, takže tu je všetko za posledný rok, Fašiangová zábava, Majales, koľko tu je, Deň Matiek, MDD. Ja by som tomu hlavne to povedala, že